Takže toto je už 10. vlog. Nemám dosť prstov, ale 10. No a v poslednej dobe som moc nemala čas natáčať, ale teraz som sa k tomu dostala, takže a fakt neviem, čo by som povedala. V poslednej dobe ma hrozne bolí ucho. Dávam si kvapky, dávam si proste hocičo, ale stále ma to neprestáva bolieť. Dokonca ma začína ešte aj druhé, takže toto je že fakt úžasné. Nevadí, však to prežijem, pohode. Dneska to vyzerá, že bude asi pršať vonku. No, zamračené. Nevidíte tie oblaky? Nevadí. Mírka, vráť sa, ja ťa tu chcem. Bez teba sa nudím. Ináč ušiel mi fúzik. Moje malinké. Včera som ho videla v jarku. Iba sa na mňa pozrel a odkráčal si preč. Takže nevypadá to, že by sa nejako extra chcel vrátiť domov. Nevadí, že keď je mu tam dobre, tak nech si tam ostane milostivý. Netuším, čo dneska budem robiť, keďže asi bude pršať, tak von nepôjdem. Však zase celý deň za počítačom, v pohode. Moja mama si vždy myslí, že som jediná, kto celý deň trčí za počítačom. A bola tu. Nič som nepovedala, kašlite na to, bože. Nevadí. Mám tu také čudné drievko, netuším, z čoho to je. To je jedno. Ja sa nudím. A zase náš slávny Brúmko. Úžasné, že? Ono. Už mi fakt šíbe. To si potom nevšimnete. OK. Tak, ináč som dosť hladná. Idem sa nájsť. Čauko!